INES je nezávislý, neštátny ekonomický think tank, ktorý okrem toho, že robí množstvo hĺbkových analýz, robí odporúčania pre hospodársku politiku a komentuje aktuálne dianie vo všetkých hlavných mienkotvorných médiách, robí aj množstvo vzdelávacích projektov. Takým najdôležitejším je asi Cena štátu, ktorý robíme už od roku 2006 a je to projekt, ktorý vysvetľuje finančný vzťah medzi občanom a štátom. V rámci tohto projektu každoročne posielame na viac ako 300 stredných škôl učiteľský balíček, ktorý má pomáhať učiteľom vysvetľovať túto pomerne alebo respektíve zdánlivo komplexnú problematiku. Oceňujem, že sa takýto projekt vôbec objavil, pretože nám veľmi názorným spôsobom a veľmi jedinečným spôsobom pomáha žiakom naučiť základné zákonitosti fungovania ekonomiky štátu, vzťah medzi rozpočtom a požiadavkami politikov, čo je veľmi super.